Komu je to príjemné, si môže ľahnúť alebo sadnúť. Môžete mať otvorené alebo zatvorené očka. Ideálne, aby ste nemali prekrížené ruky a nohy. Dobre, takže ako som hovorila, pôjdeme teraz skôr do takej vedomej pozornosti voči celému telu. Môžete sa jemnučko nadýchnúť do oblasti brucha, ale ak vám to nejde, je to úplne v poriadku, nechajte ten dých iba plynúť a skúste 1, 2, 3 nádychy do oblasti brušnej dutiny. Môžeme si predstaviť, ako spolu vychádzame na takú lúku. Kde si ľahnete na zem a cítite, ako je tá pôda taká príjemne chladná, ako vyťahuje nejaké zápaly alebo nejaké problémy z vášho telíčka. A z vrchu k vám prichádza svetlo stvoriteľa, ktoré preliečuje vaše telíčko a akékoľvek problémy máte, aj vzťahové alebo psychologického charakteru, môžete ich pustiť smerom do svetla. A teraz sa pomaličky nacítime najskôr na nohy. Skúste sa nadýchnúť do oblasti palcov a prstov na nohách. A skúste tam iba chvíľočku byť vedomým. Iba pozorujte, nesnažte sa nič meniť. Potom prejdite vyššie do oblasti priehlavku, do oblasti chodidiel. Iba sa nadýchnite a vydýchnite do nich. A iba pozorujte, ako sa majú. Potom ideme vyššie, nadýchnite sa a vydýchnite do oblasti členkov. Potom do oblasti predkolenia a lítok. Nádych a výdych. A vedome si iba všímajte, ako sa má to telo, ako sa majú tie lítka, čo cítite. A buďte iba pozorovateľ. Všetko, čo cítite, je v poriadku. Potom sa nadýchneme a vydýchneme do oblasti kolien. Potom do oblasti stehien a zadku. Potom do oblasti bedrových kĺbov a panvy. Potom do oblasti pohlavných orgánov. Potom do oblasti močového mechúra, ústrojenstva a obličiek. Potom sa nadýchneme a vydýchneme do oblasti čriev, hrubého čreva a tenkého čreva. Potom do oblasti dvanástnika žalúdka.
potom do oblasti sleziny, žlčníka, pankreasu, potom do oblasti pečene, nadýchneme sa a vydýchneme do oblasti plúc a srdca. Teraz sa nadýchneme a vydýchneme do oblasti kostreče a celej chrbtice. Potom do oblasti celého chrbtu, aj svalov, aj šliach, aj lopatiek a šie. Potom do oblasti ramien, potom do oblasti lakťov a predlaktia, do oblasti zápestí a rúk, článkov prstov na rukách, potom do oblasti krku, do oblasti štítnej žľazy sa nadýchneme a vydýchneme. Potom do oblasti hlasiviek a celého krku. Potom do oblasti ďasien, zubov, potom do oblasti celej sánky, do oblasti lícnych kostí, do oblasti nosa, pier, čela, nadýchneme sa a vydýchneme do oblasti obočia a očí, a nadýchneme sa a vydýchneme do oblasti celej tváre. A iba pozorujeme, ako sa má. Nadýchneme sa a vydýchneme do oblasti vlasovej pokožky na hlave a temena a do oblasti uší. Teraz sme v plnej pozornosti voči celému telu. Iba cíťte to svoje bytie, celé svoje telo a iba pozorujte, ako sa má celé vaše teličko. A
A môžete si nacítiť, ako prechádza svetlo stvoriteľa cez temeno hlavy a nalieva sa do celého vášho tela. Do každej bunky sa nalieva svetlo stvoriteľa, do každého vnútorného orgánu, do kostí, do svalov, do šliach. Môžete cítiť, ako keby sa nádoba naplňala svetlom, tak sa naplňa vaše telo. Každý orgán, každá bunka. A chvíľku v tom iba buďte, iba si to vychutnávajte, ten pocit. A keď má niekto nejaký problém, môžeme ísť najskôr vedomým dýchom a vedomou pozornosťou do toho miesta. Takže skúste vedome dýchať, nádych a výdych do daného miesta. A môžete si predstavovať, ako sa tým výdychom uvoľňuje to miesto, ako odchádza tmavá energia do svetla a nahrádza sa zhora svetlom stvoriteľa. Môžete si predstaviť, ako lúč svetla zhora vám preliečuje danú oblasť. Ako sa uvoľňuje nejaký tlak, nátlak alebo bolesť. A namiesto toho je tam uvoľnenie, pokoj, radosť a zdravé bunky. Dobre, keď ste prešli všetky takéto miesta, môžete si takým spôsobom preliečiť aj nejaké témy psychologické, vzťahové, pracovné a podobne. Môžete si ich predstaviť vedľa seba ako takú nejakú bublinku. A to, čo sme robili s telom, sa bude diať s tou bublinkou, že ju presvetľuje svetlo stvoriteľa a tmavú energiu z toho problému, vzťahu alebo z tej témy alebo nejakej inej psychologickej potiaže sa bude brať do svetla a bude sa nahrádzať svetlom stvoriteľa. Dobre. Teraz sa môžete na tej lúke veľmi pomaličky posadiť a postaviť, poďakovať sa stvoriteľovi, Matke Zemi a veľmi jemnučko a opatrne sa vrátiť do tela tu a teraz, na miesto, kde sedíte alebo ležíte, pomrviť prstami na rukách a na nohách, aby ste zacítili telo. A keď vám to bude príjemné, veľmi pomaly otvoriť očka. Vítajte naspäť.